Dobrý deň, priatelia. V dnešnom videu sa pozrieme, ako sa robia elektronové konfigurácie prvkov pomocou tzv. Skráteného zápisu. A to je taký zápis, ktorý využíva elektronnú konfiguráciu predchádzajúceho vzácneho plynu. Písať elektronnú konfiguráciu, kompletnú elektronnú konfiguráciu prvku je niekedy dosť nepraktické, najmä vtedy, keď má daný prvok vysoké protonové číslo. No a preto je účelné využiť práve elektrónnu konfiguráciu predchádzajúceho vzácneho plynu. Uvediem príklad. Mali by sme napísať elektrónnu konfiguráciu napríklad sodíka 11. Tak si to napíšme najprv v kompletnom tvare, tú jeho konfiguráciu. Tak za prvé sodík sa nachádza v prvej A skupine, čiže má jeden valenčný elektrón. A nachádza sa v tretej perióde, čiže má 3 elektrónové vrstvy a tým pádom tretia je posledná, lebo je to S prvok, čiže neprechodný prvok. Jeho elektrónová konfigurácia celková bude 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. A teraz sa pozrieme, aký je predchádzajúci najbližší vzácny plyn. Takže pôjdeme o poschodie vyššie, čiže do druhej periódy, no a je to neón. Neón 10, tak napíšme si aj jeho konfiguráciu. Neón je vzácny plyn, nachádza sa v 8. A skupine, v druhej perióde, čiže má 8 valenčných elektrónov a 2 elektrónové vrstvy. Druhú má poslednú, lebo taktiež je to neprechodný prvok. Jeho konfigurácia tým pádom bude 1s2, 2s2 a 2p6. No a keď sa pozrieme na konfiguráciu sodíka a konfiguráciu neónu, vidíme, že v sodíku, v jeho konfigurácii, ako keby sa nachádzal už neón. Toto. Čiže vidíme, že naozaj istú časť konfigurácie majú spoločnú. Preto je možné napísať elektrónnu konfiguráciu sodíka pomocou neónu následovne. Napíšeme sodík 11, dvojbodka. Teraz pôjde neón v zátvorke, neón 10 a doplníme ten chýbajúci orbitál, ktorý sodík má, ale neón nie. Takže je to 3s1. Čiže týmto zápisom sme ako keby povedali, elektrónna konfigurácia sodíka je vlastne elektrónna konfigurácia neónu, čiže predchádzajúceho vzácneho plynu, plus orbitál 3s1. No a takto môžeme napísať elektrónnu konfiguráciu ľubovoľného prvku. Čiže jedine, čo potrebujeme vedieť, aký prvok to je, čiže to je neprechodný alebo prechodný, čiže či to je SP alebo D alebo F prvok. Musíme vedieť jeho konfiguráciu valenčnej vrstvy a taktiež musíme vedieť, aký je predchádzajúci vzácny plyn a jeho konfiguráciu. No a keď to všetko sklbíme, ako som už povedal, môžeme si napísať elektrónnu konfiguráciu ľubovoľného prvku. Čiže oficiálny postup by bol takýto. Za prvé napíšeme elektrónnu konfiguráciu valenčnej vrstvy daného prvku, podľa toho, v ktorej je skupine, v ktorej je perióde. No a samozrejme musíme vedieť, čo je typické pre SP, D a F prvky. Za druhé, napíšeme elektrónnu konfiguráciu valenčnej vrstvy predchádzajúceho vzácneho plynu, no a dopíšeme chýbajúce orbitály. Dajme si ďalší aký príklad, vyberme si napríklad MEď 29. Čiže skúsme napísať elektrónnu konfiguráciu v skrátenom tvare pre MEď 29. Takže napíšme si to, MEď 29. MEď je prechodný prvok, je to D prvok, ktorý sa nachádza v 11. celkovej alebo prvej B skupine. No a my vieme, že D prvky, tým, že sú prechodné, tak pre ne je určujúcou skupinou alebo číslo skupiny to arabské číslo. Nie je to rímske, čiže o počte valenčných elektrónov v tomto prípade, keďže je to D prvok, hovorí arabské číslo, čiže 11. MEď bude mať 11 valenčných elektrónov. V ktorej perióde je v 4. perióde, čiže ak si to napíšeme, dostaneme, že je v 11. skupine, to znamená, že má celkovo 11 valenčných elektrónov, je v 4. perióde, čo znamená, že má 4 elektrónové vrstvy, ale pozor, opäť pre D prvky je charakteristické to, že ich valenčná vrstva je dvojvrstva, N a N-1. Čiže elektrónová konfigurácia valenčnej vrstvy pre MEď tým pádom bude 4s a 3d. Dokopy počet elektrónov v s aj d orbitále musí byť 11, keďže má MEď 11 valenčných elektrónov. No, lenže MEď má konfiguráciu trošku inú ako
hovorí ten všeobecný zápis. Nebude to 4s2, ale 3d9, lebo bolo zistené, že stabilnejšia, čiže energeticky menšia alebo menej hodnotná a tým pádom stabilnejšia je konfigurácia 4s1 3d10. Ale nič sa nestane, keby ste napísali 4s2 3d9. Keď nebolo by to úplne správne, ale kľudne by to bolo postačujúce. Čiže ešte raz, meď bude mať elektrónovú konfiguráciu valenčnej vrstvy 4s1 3d10. No a teraz sa pozrieme, aký je predchádzajúci vzácny plyn. Čiže meď je v 4. perióde, čiže hľadáme plyn, vzácny plyn, najbližší, o poschodie vyššie. Čiže v ktorej perióde? V 3. Ktorý to bude prvok? Ktorý plyn? Argon. Argon 18. Ako má elektrónovú konfiguráciu valenčnej vrstvy argon? No argon sa nachádza v 8. A skupine. Je to neprechodný prvok, P prvok, čiže o počte valenčných elektrónov bude hovoriť jeho rímske číslo, čiže 8. Má 8 valenčných elektrónov. Je v 3. perióde, čiže má 3 elektrónové vrstvy, čiže elektrónová konfigurácia valenčnej vrstvy tým pádom bude 3s2, 3p6. No a to potom znamená, že meď môžeme zapísať pomocou argonu plus dopísať chýbajúce orbitály. Ďalšiu vec, čo musíme vedieť, keď píšeme skrátený zápis, je postupnosť orbitálu, čiže výstavbový princíp. Čiže po 3p6 musíme hneď naštartovať a pokračovať v rade 3p6, 4s2, ale vidíme, že meď má 4s1, čiže meď zapíšeme pomocou argonu takto. Hranatá zátvorka, argon 18, čiže po 3p6 ešte raz má 4s2, ale meď má 4s1, späť na 3d10 a tu skončíme. No, ďalšia vec, ako vieme si porovnať alebo vykonať skúšku správnosti, či to je naozaj urobené dobre, je rozdiel chýbajúcich elektrónov. Tak je jasné, že rozdiel chýbajúcich elektrónov musí byť taký istý, ako je počet elektrónov v daných orbitáloch. Rozdiel elektrónov medzi meďou a argonom je 11. 29 minus 18 je 11. Skúsme sa pozrieť na počet elektrónov v orbitáloch. 4s1, 3d10, dokupy 11. Takže je to správne. No a takýmto spôsobom si budete vedieť vypočítať, respektíve vytvoriť elektrónovú konfiguráciu ľubovoľného prvku. Podstatné je to, aby ste vedeli, aký to je prvok, čiže ako má valenčnú vrstvu. To je dané všetko, priatelia. Budúci týždeň sa posunieme opäť ďalej a povieme si niečo o ionizačných energiách, ktoré majú veľký vplyv na chemické vlastnosti prvkov. Ďakujem pekne a majte sa pekne. Dovidenia.